je fajn používat TikTok jako Google. Že v dnešní době vlastně přijdeš na TikTok a když právě řešíš nějaký trouble, tak to tam často najdeš to řešení rychlejc než na tom Google. Keď ty poznáš svoje cieľové publikum, tak máš tému, o ktorej s ním môžeš hovoriť. Takže obsah si zoberiem z ChatGPT a formu nájdem na TikToku. To, čo robím, to odovzdávanie know-how sa musí dať robiť akože dostupne, kontinuálne a škálovateľne. Kde se zrodilo tohleto, že jsi jako ráno vstal a řekl, hele, rozjedu Hero, prostě budu lidi vzdělávat, tak dělat jako marketing na sociálních sítích. Akože ak by som teraz začal dneska budovať komunitu digitálcov, tak by som to nespravil cez subscription base. Že dokud nejdeš 6 projektů naraz, tak to není. Hej, išiel som 5 projektov naraz, že zamerať svoju hlavu iba 3 hodiny denne na robotu a možno ďalších 5 hodín na nejaké objavovanie, networking, vzdelávanie a debaty s ľuďmi, ktorí ťa môžu posunúť ďalej.